Tvorcov, mladý talentovaný Silák z Bardejova. Takže na strane modrej je bardejovský mladý matador. Pripraví sa Next Wrestlers Anupriam Enkure. Piotr, jedeš! Áda, momentálne. A ideme na druhý vzájomný súboj. A je to stav 0-1 pre stranu modrú. Čiže pre domáceho, doslova domáceho. Adama Harova. Vieš ho! Daješ! A je to 1-1. Je to stále, ešte stále 1-1. A ja dávam divákom tu Bardejove takú otázku, že ktorému fandíme? Červenej alebo modrej strane?